Tak túto zbraň určite už mnohí z vás videli, prípadne držali v ruke. Airsoftová plynovka Tokio Marui Desert Warrior. On si mu chcel tak trošičku ukázať pre tých, ktorí ešte nemali tú možnosť povedať k nej pár teplých slov. Jednoduchý konkol tu 1911. V origináli je to taká podarená kópia zbrane Kimber Desert Warrior. Kimber vo všeobecnosti robí celkom slušné zbranie a keď v poslednej dobe o nich nepočúvam dobré veci, neviem čo je na tom pravdy, nemal som v ruke nič nové od Kimberu. Na konci jednoduchá lacná Airsoftová GP taktická baterka podvesná. Tuto zbraň využíva moja drahá ako nástroj na tréning, keď som ju učil aj základnú manipuláciu so zbraňou, a nejakú taktiku pohybu po budove, po dome nejaké také základné obrané záležitosti, to využitie o, taktického svetla je veľmi podstatné. Mimochodom, o, chystám nejakú takú videosériu o, aj k zbraniam, aj k využitiu o, svetla, taktického svetla a tak ďalej. O, obojstranné ovládacie prvky, respektíve obojstranná poistka, ten záchyt zásobníka je o, jednostranný, vymeniť o, by ho asi bol celkom dosť problém. O, lištička na uchytenie nejakého príslušenstva. Jednoduché mieridla, ktoré by sa dali zvýrazniť, vpredu je biela bodka, napriek tomu nepovažujem za potrebné, nutné niečo s nimi robiť na tie účely, na ktoré je. Veľmi pekný zásobniček. No a k samotnej funkcie zbrania vlastne nie je čo povedať, každý asi pozná plynovky od Tokio Marui. Väčšinou kvalitka, čo vám po chvíli odíde, zásobník, závisí od intenzity používania ale tie zásobníky sú už taká záležitosť, ktorou je asi každý zmierený. Treba to buď pretesniť alebo vymeniť. Takže len tak zase pre potešenie Tokio Maruj Desert Warrior.